Pozdravujem vás, som veľmi rád, že ste si našli pár minút čas a sledujete moje video. Bol by som veľmi rád, ak by ste si ho pozreli celé až do konca, aby vám informácie priniesli úžitok. Rád by som sa vám predstavil, volám sa Ľubomír Slobodník, žijem v Prešove. Počas môjho života som bol 3 roky zamestnanec. Nebol som ním dlho, lebo keď som chodil do práce, uvedomoval som si, že pracujem na svojho šéfa. Venujem mu 8 hodín svojho času, ktorý mením za peniaze. Bol som šikovný, snažil som sa, ale príjem bol stále rovnaký. Začal som si uvedomovať, že aj keby som ďalších 10 rokov pracoval, môj príjem by sa veľmi nezmenil. Chcel som zarobiť viac. Otvoril som si živnosť, začal som podnikal som 16 rokov. Podnikanie bolo fajn, dalo sa veľmi pekne zarobiť, ale čas, ktorý som strávil v podnikaní, bolo niekedy aj 15 hodín denne. Mal som peniaze, ale nemal som čas na seba, rodinu, ísť niekam na dovolenku a viesť spokojný život. Vedel som, že už nechcem pracovať na svojho šéfa a mať neobmedzený príjem. Nakoľko v dnešnom zamestnaní sú platy veľmi nízke a náklady na život stále rastú. Ľudia majú aj 2 zamestnania, aby mohli uživiť svoje rodiny. V dnešnej dobe je veľmi ťažké klasicky podnikať. Ja sa vám priznám, už 6 rokov spolupracujem s medzinárodnou organizáciou, ktorá je v 52 krajinách. Je to organizácia založená na etických hodnotách a to je v dnešnej dobe veľmi dôležité. A čo je veľmi fajn, pomáham ľuďom s tým, čo najviac potrebujú vo svojom živote. A to byť zdravý a zarobiť toľko, aby sa mohli postarať o svoju rodinu a užívať si šťastný život. Ukážem vám ďalšie dôvody a benefity, pre ktoré som sa rozhodol spolupracovať s touto organizáciou. Prvý benefit je zdravie. Vzdelávame ľudí v oblasti zdravia v tom, ako zlepšiť a udržať svoje zdravie do vysokého veku. Ďalším benefitom je príjem naviac. Myslím, že každý by sa potešil ďalšiemu príjmu do rodiny. Ďalej je to finančná nezávislosť. Ľudia si vedia vytvoriť nadštandardný príjem, mať vlastnú firmu, pracujete sami na seba, nie na šéfa, mať viac voľného času, viete pracovať 1-2 hodinky denne, osobný rozvoj, vzdelávať sa, naberať nové informácie, pomáhať ostatným, viete pomôcť svojim priateľom a známym, ktorí pomoc potrebujú, stretávať sa s novými ľuďmi. Veľa ľudí je vyhorených z práce. Tu sa viete stretávať s ľuďmi, ktorí majú rovnaké hodnoty ako vy a vzájomne si pomáhajú. Dôchodok. Tu si viete zabezpečiť veľmi pekný dôchodok, čo je veľká výhoda, lebo štát si myslím, že sa o vás nepostará. Kariérny rast. Ak ste šikovní, viete kariérne veľmi rýchlo rásť. Viete si pekne zarobiť a nemusíte mať ani vysokú školu. Zanechať dedičstvo. Vaša pozícia je dedičná. Dediajú vaše deti. Touto výhodou viete zabezpečiť svoje deti do budúcna. Trvalý pasívny príjem. Viete, aký je to pasívny príjem? Raz niečo urobíte a peniaze vám stále budú chodiť na váš účet. Viete si tu vytvoriť veľmi zaujímavý pasívny príjem. All-inclusive dovolenky. Za spoluprácu vám firma vie zaplatiť 2 luxusné dovolenky ročne. Luxusné firemné auto. Auto je v dnešnej dobe nevyhnutnosťou a vy viete od tejto firmy dostať úplne nové firemné auto. Ide o luxusné autá ako Mercedes, BMW, Audi. Každé 2 roky môžete mať nové auto. Ja sa už vozím na 3. aute. Prvé auto bolo Mercedes, druhé bolo BMW a teraz mám opäť Mercedes. Spolupráca s touto firmou je ozaj veľmi zaujímavá, jednoduchá a čo je veľmi dôležité, nezaberie vám veľa času. Mne sa splnili všetky moje sny. Vozím sa na luxusnom aute, mám nadštandardný príjem, vlastním celoročné sídlo na brehu jazera, kde sa stretávam s ľuďmi, s ktorými spolupracujem, zabávame sa, školíme. Bývam v novom rodinnom dome. Mám okolo seba úžasných ľudí, úžasnú partnerku. Môžem povedať, že som šťastný. Rád pomáham ľuďom a rád pomôžem aj vám. Urobím za vás 80% práce, vy len 20%. Naďalej sa môžete venovať svojej práci. Spolupráca so mnou vám nezabere veľa času a môžete mať do rodiny ďalší príjem.
Mali by ste záujem si zavolať a porozprávať sa o tom viac? Ak máte známych, ktorým chcete pomôcť, posuňte aj im moje video. Pokiaľ ste z okolia Prešova, veľmi rád sa s vami osobne stretnem. Budem rád, ak mi napíšete, zavoláte, dáte vedieť, či vám informácie dávali zmysel a či boli pre vás zaujímavé. Želám vám všetko dobré.